Takže vítame vás už dnešného videa. Dneska som tu s mojím parťákom Rockym. Čau. Čau. A dneska si zahrajeme in-game. Bol nový update, ešte sme ho nehrali, tak uvidíme čo zmeny. What? What? Si to videl? No. What? Odhodil ho daja. Get out! To bol tento... Target locked. On to bol. Get out! Čo robí Herkules? Dá ti to strenčku, aby si zobral typka a trouhol ho preč, aby si ho proste odhodil, takže to je to, určite. Takže Herkules to. Jo, bol to Herkules. Ale vyzeralo to mega funny. To vidí dobre, Ale stále podľa mňa Dash je najlepšie legendary. Alebo neviem, No. nemal som ten Herkules. Bude, aj to bude podľa mňa toľko. Herkules. Môže? Daždík. Vážne. Tu mal dať tú Monalízu. Nevidím. Má, opica. Maximálny fokus. Jaj. Teraz idete nový lights out. Jaj, vlastne hej. Neviem, hovorili tam dačo za lights out, takže uvidíme. New bathrooms, čo? Fakt! To poď sa pozrieť na toalety. Aha, nové toalety. No 3-krát lepšie to vyzerá. Tam bolo? Viem. A to čo je za toto? To lepšie vyzerá normálne. Au. Kamo, on ma dusil do záchodu a ma prebugoval. Ako za mapu. No tak díky. Kamo, tu nás sa dá dusiť v záchode normálne. Áno. Jo, on ma dusil v záchode. Ale ma prebugoval za mapu, takže som prežil. A ubralo mi to skoro polovicu HP ináč. Ty, dusí ma. Umrem, som za mapou. Si za mapou? Áno. Počkaj, kde si? Jo, vidím ťa. No toto ešte budú musieť fixnúť ako tie záchody. No, lebo keď toto... No skús spadnúť, ty budeš obetný ten. Žiješ? Dobre, som tu, takže môžeš skočiť. Dobre. Uvidíme. Kam on sa na mne tak pozerá, ten dedo. Na... Ale lobíčko je také isté. No lobičko zatiaľ, hej. Viem, on sa spojil. Ja neviem, či mám... Ja neviem, či... Ja som Hej, ja neviem, či mám mať rád dosť modrého, alebo nie. A ja som modrý. No, tak... Počkaj, poď sa prebukovať sem. Tak či to funguje. No. Počkaj. Ale rýchlo. Jo, už to nefunguje. To sa smerom ku mne. To tam ste to sa smerom ku mne. No. A dám ti high five. Teraz. Nie, nejde. Poď sa rýchlo schovať. Kade sa to išlo? Ku TFM-u miestu, myslíš? No. A, tu no, dobré. Zatiaľ nevidím zmenu. A nie. Kúkam. Nie. Tu tam prebehol. Tu červený. Au, som mŕtvy kvôli tebe. Tam je východ, či čo tam je? Tu je východ, Ben! Kde? Poď! Tam je sme boli, sú otvorené tu dvere. Ja som ich videl asi. Za to som hovoril, že tu... Kde si, Ben? Poď! Tu? Áno, tu! Nie, to nie je východ, to je...
No som mŕtvy. Otvor tie dvere. Kamo. Žiješ? Kvôli tebe som zomrel. Kámo, to tam boli. Kde vraj východ, hej. Mihamster, stoj. Pridal sa k nám ďalší člen, tu na je Mihamster. Vítame ťa. Dobrý deň. On bude teraz v našom youtuberskom týme, akože tu na Squid Game. Takže len aby ste vedeli, že sa pridal. Dobre, idem sa pozrieť na to, na Powers a na Lighting Rod. Teda na... kde je tu na? Jo, oni asi iba ten speed zmenili, alebo neviem. Tam to píše to isté, čo to písalo. Ale ty... Zero band. Zero. To nie, že vycenzurovať, ale dať tam takú medzeru, že napríklad takto, že V napríklad. Ďakujem, ma tam pustí. Tam, keď robíš také, že prehľudneš, alebo dáš také. Ja mám Mona Lisu. Ty ma dáš Nick, ty máš hviezdu. A Freddy má tiež hviezdu. Dokončil som skôr hviezdu, jak ty trojholník. Nehambíš sa? Čo? Dokončil som skôr hviezdu ako ty trojholník. Nehambíš sa? Lebo na... toto na PlayStation je to pomalé. Dostal som. Nula 69 musí zomrieť. Umrel? Nie. Neumrel. Pekne. Ešte jedna. Mamo. Pekne si ho dal. Ale ja by som prešiel s tým, práve doťahol do tej miestnosti, že vraj tam je výko, to modrý. A ja som modrý. A ja som ho. Tak poďte na to miesto, len iba prosím už nevyskakuj. Kvôli Idem tebe nás prezradili. Chápeš? Idem za to. Počkej, kde to bolo? Jedno miesto, či... to? Nemám toto. To nebolo. Jo, tu na to bolo. Tu na. A toto miesto sa chce kúknúť? Ja som tu teraz spadol, to som v piči. Ben, nie. Ben. Tak, Zomrel? dobre. Nezomrel som, ale nechal som otvorené dvere. Nevadí. Ben, tak ti poviem. Som chcel skočiť na inú platformu a som umrel. Tá, keď skačeš, skutočne. Nie. Dobre. Čakaj, 9 sekúnd. Poď, dáš to, dáme to. Jo, to dáme. Ja som ich asi stratil. Ty neboj. Prežil som. Ešte to nemáš ísť, dobre. Yes, prežil som. Mám achievement, neviem prečo. Ty ešte na tom mieste. Ja som tu od znova. Ja sa bojím ísť prvý, ale neviem, čo robil, to mám dejtu. Ten nič jaké. Čo vieš, seriu? A vy ste urobili? Kámo, ja som si to mal zobrať, ale to proste...
Počkej, teraz ťa viem zobrať, nie? Nie. Teraz môžem. Ty si chcel Aura Farm a to posral. Toto sklo vedľa by malo byť zlé. Vidíte, keď som za... Toto, tak mohla tam nie. Nie, to vidíš. Prečo som bol ako červeným? No to je jedno. Bez by to už môžeš preskočiť, nie? O, tu na už nefunguje dash, kamo. Disabled, Nie? som skoro zomrel. Nie, potrok. Počkaj do jedného. Už kľudne tam tako, nechce sa mi. Nie. Neumrel. Tu si, čakaj, tu si. Máš ho? Hej, asi hej. Asi hej. Má černocha. Takže už sme iba traja. Chce byť tým na ňu asi. Mám ju. Nemám. Dobre, máš to, daj. Kde? Že tu by mohla byť tá... potom Pentagon. Ja vlastne... No to si zvedavý, že kedy pridajú. Bože, ja to prehrám. To ja mám 15 minút. Asi 15. Budeš lepší jak iba. A verím, nie. Čo? Že ty to do finále nikdy proti ti nedostal. Ideme taký normálne. Ja som bol proti sebému raz vo finále, nie? Poď ešte jeden. Neviem. Finish him! Díky za win. Aspoň budeš mať rolu. Hej. Mincu vyhral. Hej, to vyhral. No. Ale dobre, to bola necháva vyhra, aj to ma podľa mňa zabil, lebo ja s mojou killovou rukou by som sa aj tak vyhrafil. Ja viem, že by som sa zapýtal, a dal si mi polovičnú životov dole, tak to má, keď by som to nechal, to je dobré. Ale fakt nie. To sme neli koniec, to vidíme. Nezmenil. A troška lepšia grafika. Váhol na svoje peniaze. Ale aj fakt ďakujem ti, hej. Vyhral som... Koľko som vyhral? Nikdy nedal. 132 miliónov. Proti komu som vo finále proti tebe? Som bol vo finále, neviem proti tomu.